Vzácni priatelia, predovšetkým vás všetkých pozdravujem od mojich slovenských kolegov a ešte raz spomíname na veľmi dobré stretnutie v Holíči medzi vedeniami Českej sociálnej demokracie a Slovenskej sociálnej demokracie. Pokúsim sa sústrediť svoje myšlienky do 10 minút. Ak náhodou pretiahnem o 1-2 minúty, prosím mi to prepáčte. Na Slovensku, vážení priatelia, sa hovorí také jedno pekné porekadlo. Podľa tohto porekadla 6 kuchárov aj polievku pripečie. A my sme presne takúto vládu mali 20 mesiacov na Slovensku. 6 rozhádaných politických subjektov, ktoré presadzovali všetky možné témy od marihuany, homosexuálnych sobášov až po úplný zákaz umelého prerušenia tehotenstva. Samé hádky, samé konflikty, žiadny čas na boj proti kríze, katastrofálne hospodárske a sociálne výsledky. Preto, ak má krajina mať šancu, aby vyšla z krízy a ponúkla verejnosti aj určité alternatívy a určité vízie, musí na to spĺňať určité predpoklady. My sme si na Slovensku povedali, že Slovensko musí od marca 2012 mať tieto 4 základné predpoklady. Poprvé, Slovensko musí byť jasne proeurópsky orientovaná krajina. My máme euro na rozdiel od Českej republiky a viete, že eurozóna má veľké problémy. Napriek tomu považujeme euro za dobrý projekt a Slovensko sa bude zúčastňovať všetkých ochranných mechanizmov na podporu eura. A vyhlasujem tu, čo som povedal pred chvíľkou aj médiám. Ak budeme vidieť, že Grécko si nebude chcieť plniť svoje záväzky a podmienky pomoci, postavíme sa k tým krajinám, ktoré budú žiadať odchod z Grécka z eurozóny, ale euro ako také nemôžeme ohroziť. Toto je oficiálny postoj Slovenskej republiky. Po druhé, potrebujeme na Slovensku silnú politickú stabilitu. Tá sa nám podarila, pretože máme, ako už bolo povedané, 83 zo 150 poslancov. A napriek tomu, že nás mnohí varovali pred nevýhodami jednofarebnej vlády, dnes môžem povedať, že v boji proti kríze a pri hľadaní východísk jednofarebná vláda má viac výhod ako nevýhod a o tieto výhody sa dnes absolútne opierame. Tretia podmienka, tretí predpoklad, aby sme boli úspešní na Slovensku, je solidarita. O toto budem prosiť a žiadať všetkých sociálnych demokratov v Európe a na svete. Nenechajme si zobrať princíp solidarity. Ako náhle začneme veriť tomu, že sa nesmieme dotknúť ani bank, ani monopolov, ani bohatých, tak to skončí pri zvýšení DPH a zase budeme vyťahovať peniaze z peňaženiek ľudí, ktorí majú 300, 400 alebo 500 eur. My sme vsadili na prísnu solidaritu. Zavádzame osobitnú bankovú daň pre banky. Ak mali historicky rekordné zisky, môžu mať aj rekordné dane. Zavádzame regulovaným spoločnostiam osobitný odvod. Zavádzame progresivitu pri daní z príjmu fyzických osôb. Každý, kto zarába viac ako 3 000 eur mesačne, bude platiť samozrejme aj podstatne vyššiu daň. To sa týka aj podnikov, firiem, kde z 19% ideme smerom na 23%. Ale ako som povedal, nedotkneme sa dane z pridanej hodnoty. To je totiž nespravodlivé, neférové a neetické. Ak má niekto 300 eur alebo 10 000 korún vo vrecku a zvýšite mu, ako pravica navrhovala, o 5% DPH, tak mu prudko ide životná úroveň dole. Touto cestou už Slovenská republika nemôže ísť, pretože tak či tak mnohí ľudia na Slovensku žijú na hrane. Rovnako sme pristúpili k významnej náprave deformácií v sociálnom systéme a v dôchodkovom systéme. Viete, že Slovensko zaviedlo pred niekoľkými rokmi tzv. Druhý pilier. Ale ako funguje? 18% je rozdelený tak, že 9% ide do sociálnej poisťovne štátnej a 9% ide do súkromných dôchodkových správcovských spoločností. A za to, že 9% odchádza, musíme každý rok do sociálnej poisťovne dať 30 miliárd slovenských korún, aby sociálna poisťovňa mohla existovať. A teraz počúvajte ten fór. My si tých 30 miliárd korún musíme požičať na trhoch za 4%
ale dôchodkové správcovské spoločnosti spravujú peniaze ľudí za 1,5 %. Nechceme mať s takýmto dôchodkovým systémom nič spoločné, ideme urobiť vážny zásah. Meníme pomery, maximálne 4 % môžu zostať podľa môjho názoru v druhom pilieri, pretože systém musí byť stabilný a musí garantovať predovšetkým pre tých, ktorí už poberajú dôchodky, určité istoty. Ideme zavádzať daň z luxusu, chceme zdaniť alebo zaviesť osobitné registračné poplatky pre luxusné autá, chceme zaviesť osobitné poplatky pre luxusné nehnuteľnosti, naozaj tie majetkové dane, pokiaľ ide o luxusné nehnuteľnosti, musíme na Slovensku upraviť. Najpodstatnejšie je, aby solidarita ako to, čo najviac potrebujeme, bola vyžadovaná od každého. Nie iba od toho, kto má najmenej. Solidarita sa týka každého jedného aspektu spoločnosti. Ja ju dokonca žiadam aj od katolíckej cirkvi na Slovensku, pretože si uvedomujeme, že pravdepodobne budeme musieť prijať aj jedno nepopulárne opatrenie, a to je zrušenie 2 štátnych sviatkov, pretože potrebujeme aj príjmy do štátneho rozpočtu. Na druhej strane je dohoda s odborármi, že za to znížime maximálny počet nadčasov, ktoré budú v zákonníku práce upravené. Hľadáme naozaj spoločné riešenia. Chcem vás, vážení priatelia, informovať, že Smer sociálna demokracia ako vládna strana je plne pripravená na konsolidáciu, ozdravenie verejných financií. Na tento rok máme zabezpečených 300 miliónov eur, na budúci rok máme zabezpečených 1,5 miliardy eur. Bez toho, opakujem, aby sme sa dotkli ľudí s nízkymi a strednými príjmami. Keď som postavil opozícii otázku, priatelia, za všetko nás kritizujete, čo sme navrhli, ukážte, čo máte vy. Nemajú absolútne nič. Majú možno na 5 % z tejto sumy, o ktorej som teraz hovoril, pretože jediné, čo vedia, je zvyšovať DPH. A takto aj boli pripravení, mali pripravený návrh na zvýšenie DPH o 5 %, čo by automaticky znamenalo príjem do štátneho rozpočtu 1,1 miliardy eur. Aké sú prognózy Slovenska? Rok 2012 hospodársky rast 2,6, 2013 hospodársky rast 3 %. Ak zavedieme zrušenie 2 štátnych sviatkov, a to je vynikajúca správa, tak dopady ozdravovania verejných financií na hospodársky rast budú nulové. Jednoducho sme na nule, čo je veľmi dobré pre ďalšiu perspektívu hospodárskeho rastu. Ak budú však vonkajšie faktory fungovať ako napríklad Grécko, keby Grécko zbankrotovalo, odišlo z eurozóny, obávame sa prudkého prepadu hospodárskeho rastu. Odhady sú v roku 2013 až na úroveň možno minus 4 %. Štvrtý predpoklad je silný sociálny dialóg. Hneď po vzniku vlády sme založili tzv. Radu solidarity a rozvoja. A pozvali sme všetkých, zamestnávateľov, zamestnancov, školy, penzistov, katolícku cirkev, evanjelickú cirkev, jednoducho všetkých združení miest obcí Slovenska, ktorí majú k tomu čo povedať. Všetky opatrenia sa pokúšame dostať do tejto Rady solidarity a rozvoja a má to obrovský význam, pretože sú súčasťou rozhodovacích aktov. A keď sa príjme rozhodnutie, potom už iba opozícia zostáva tá, ktorá kričí, že nie, ale vyzerá smiešne, lebo celá spoločnosť hovorí, že áno, len nejaká malá opozícia na Slovensku tvrdí, že nie. Nám sa sociálny dialóg za posledné 2 mesiace absolútne, ale absolútne uplatil. Pokiaľ ide o hospodársky rast, posledná myšlienka, veľmi podporujeme realokácie európskych fondov, PPP projekty, a zdroje, ktoré získame napríklad z odvodov pre banky, nedáme rovno do spotreby, ale použijeme na investičné stimuly, jednoducho prorastové iniciatívy, ktoré treba v danej situácii robiť. Priatelia, ak sa vám z tohto niečo páči, alebo ak sa nám podarí to, čo teraz hovorím, tak budem opäť veľmi rád, taký ten laboratórny zajac, pretože Slovensko už veľakrát bolo, tak poďme urobiť niekedy aj pozitívneho laboratórneho zajaca. Ďakujem pekne za pozvanie.